teraz by som už naozaj mala niečo povedať, že keď už tu stojím druhýkrát. Samozrejme, vďaka Aktuality.sk za to, že ten film sa bude môcť šíriť, za to, že nám poskytujete kampaň, pochopila som. Hej. Tak, vďaka za to. Možno niečo iné, ale chcela by som poďakovať Jane Belišovej, producentke, a Zuzane Mojžišovej za to, že v čase, keď vôbec nebolo jasné, že ten film vznikne, keď som proste mala v podstate život na črepi, tak oni boli ochotní ísť do toho obrovského rizika a vlastne sme podali jej najprv na trailer, potom na produkciu a takisto chcem poďakovať všetkým strihačom, ktorí sa na tom filme podielali, za ich ako extrémnu citlivosť voči mne aj voči tej téme. Takže menovite ďakujem Tereske Michalovej, ďakujem Márii Hirgelovej, Jonathanovi Kingovi a Saši Gojdičovej, ktorá bola aj dramaturgičkou toho filmu. A ešte by som chcela zmeniť to, že Ríšo Fulek je zvukár úplne neuveriteľný, lebo on dostal nemý film. Nemé archívy, nemé také tie sekvencie reenactmentu a vlastne neuveriteľne tomu filmu dal život. Okrem teda hlasu, samozrejme, ktorý tam bol, ale bolo to niečo ako pre nás úplne, zrazu to ožilo. Takže vďaka všetkým tvorcom, dúfam, že som nikoho nezabudla a najviac ďakujem deťom, ktoré ma podržali a vlastne vydržali aj to natáčanie a ďakujem aj mojim rodičom a širokej rodine za to, že v podstate vôbec vládzeme ísť ďalej a komunite. Takže perfektné, ďakujem.